Takže vítam vás pri druhom dieli Marketing Backstage'u. Tentokrát sme zavolali Jura Saska, čo je šéf Visibility agentúry. A teda týmto ťa tu vítam. Ďakujem. Prvú otázku som si sem napísal teraz úplne na záver, že ty normálne, že si meškal teraz. A že to sa na teba vôbec nepodobá, lebo ty si podľa mňa úplne taký, že striktný človek, ktorý má naplánovanú každú minútu. Mm-hmm. A potom som zistil, že si meškal asi kvôli tomu, že si pomýlil ulicu, kvôli ničomu inému, ne? Takže s tebou. Áno, som známy pre dve veci, že som sa nikdy v živote nestratil a že som nikdy v živote nemeškal a áno, tak maximálne dve minúty a dneska si oj dve porušil. Asi to bol stres toho natáčania. Hej, však my tu máme celý štáb, všetci ľudia, figuríny, všetko, takže je to úplne také oné, neprirodzené. Ja viem, že ty vieš taký veľmi dobrý vtip. Ten môj obľúbený? Ten tvoj obľúbený. Môj obľúbený, to dobre. Ktorý potom ja počula už polka Slovenska. No, ale Benina. Málo ľudí sa historicky zasmialo, ale dobre, skúsme, tak výkrik z Hladomorne, duplu, koniec. To vidíte, Kamil je vďačný divák. To je super. Ja inak ho nechápem od začiatku, počul som ho prvýkrát, že fakt dávno a nerozumiem. To veľmi sofistikované. Hej, no však ja som taký jednoduchší chlapec. Ale tak, mňa zaujímajú také základné veci, že napríklad, koľko máte klientov? Lebo ja viem, že vy ste boli že jedna z najrýchlejšie rastúcich agentúr v Strednej Európe alebo v Európe, teda firiem. Áno, to bol rebríšek Deloitte a hej, boli to rýchlo rastúce technologické firmy, no. Takže tam už neviem presne, koľka tých sme boli, ale bolo to nejaké umiestnenie v rámci Strednej Európy. Chválili ste sa tým, tak... Áno, treba sa pochváliť, že... Ale koľko klientov, vieš čo, na Slovensku okolo stovky, keď tak môžem z hlavy povedať. Úplne presne neviem, lebo tak líši sa to, občas máme nejakého klienta len čisto na PPCčka, niekedy je to full service klient, takže to sa to líši. A v Čechách okolo 20. Aha, a ten pomer by mal byť ale trošku iný, keď si vezmem tie trhy, že Česko je oveľa väčšie a Slovensko... No tak áno, ale na Slovensku máme do 50 ľudí a v Čechách je to okolo 20 ľudí, takže aha. Preto no, asi... A na Slovensku asi menšia konkurencia ako v Čechách v rámci týchto agentúr, či? Asi aj to dá sa povedať, ten český trh je predsa len 2-3 roky pred slovenským, aj čo sa týka klientov, čo sa týka agentúr. Keď akože si vezme, že teraz že českých klientov, tak sú sofistikovanejšie ako Slovensko? Myslím si, že veľakrát áno. Nemôžem to nejak paušalizovať, ale veľakrát áno. Tie mediaplány, ktoré sa tam robia v Čechách, sú proste oveľa komplikovanejšie. Už len kvôli tomu, že sa tam byl vždy Google so zoznamom, takže už to bol nejaký predpoklad k tomu. A teraz u nás stačí pripraviť plnohodnotný mediaplán, buď napriamo nakúpiš media, alebo robíš Google a pokrieš väčšinu trhu. V Čechách to vôbec nestačí, tam musíš dať Google seznam, nejaké RTB siete a tak, takže aj z tohto pohľadu je. Klienti očakávajú viac. Dobre, a máte že nejakého že úplne že najhoršieho klienta, čo ste mali? Nemusíš ho menovať, iba mi povedať nejaké špecifika, že ako sa prejavil? Áno, takých prípadov je viacero, ale keď nebudem menovať, ale jeden konkrétne mi napadol, spravili sme akože celoročnú komunikáciu, robili sa tam také štandardné veci od redesignu webu, SEO, PPC kampane, akože naozaj sme ho pohli z nuly niekde, v tom jeho segmente, ktorý robil, tak akože bol top v Bratislavskom kraji, čo bolo regionálna služba. A samozrejme došlo tak k nejakému nezaplateniu a tak ďalej, ale vlastne sme po tom roku zistili, keď on vypovedal zmluvu, že všetkých tých 600 vyplnených formulárov a stovky telefonátov, ktoré dostal, tak on nikdy na ne nereagoval a nikdy ich nespracoval. Takže z toho biznisového pohľadu to malo pre neho nulový efekt, pretože on vôbec nevyvinul žiadnu snahu, aby spracoval to, čo sme pre neho vygenerovali. Čiže vy ste mu vygenerovali online nejaké leady a on to nikdy akože... Áno, lebo cieľom boli nejaké dopity, ktoré mu mali chodiť na služby, ktoré robil. Takže on to nikdy akože neriešil. Nikdy, zistili sme to len náhodou, keďže sme mali prístup do tej e-mailovej schránky, do ktorej vlastne chodili všetky tieto dopity, že všetky boli vlastne neprečítané. A najhoršie na tom bolo, že v podstate on sa úplne odmietol baviť o tom, že je chyba na jeho strane. A sa uzaverel až tak, že proste to išlo na súd, takže... A to bol jeho akože core business? Áno. Ale on mal dopity a neriešil ich. Tak to bolo áno, také zvláštne. Áno, presne, takto som sa na neho pozeral aj ja. To bolo také zvláštne nastavenie nejaké. Ľudia sú rôzni, no. A najdlhšieho klienta, ktorého máte? Lebo koľko ste vy na Slovensku? Od 2009, takže nám to vychádza... Presne, vlastne sme mali tento rok 7 rokov. A najdlhšieho klienta už vlastne nemáme. A bola to Zunobanka. Aha. Lebo hneď ako sme založili Visibility, tak pár mesiacov potom sme vyhrali tender na Zuno na Slovensku aj v Čechách na sales služby, no a bohužiaľ Zuno skončilo ako banka, ako taká, takže to bol náš najdlhší klient. To je super. A zamestnancov najdlhších okrem Mareka a Julky? Okrem mňa, Mareka a Julky?
Tak sú tam nejakí ďalší. Stálice. Hej, Maroš Grafík, Imro, konzultant a tak ďalej, že proste sú to ľudia, ktorí sú okolo tých 4-5 rokov s nami, takže... Takže asi ste dobrá firma. Ja to tak všade propagujem, že takže... Dobrá, takže tomu všetci veria. Takže tomu všetci veria, tak minule som robil nejakú štatistiku a v priemere sú u nás ľudia 2,4 roku, tuším teraz. Čo není zlé vzhľadom na mladosť týmu a fluktuáciu. Presne, takže veľa ľudí proste u nás sú, že vyšli školu a nikde inde predtým nerobili, takže myslím, že to je celkom fajn číslo. Asi hej. ty si otvorene na jednej prezentácii, ja už neviem, kde to bolo, ale ty si normálne povedal, že aký vy máte obrat. Bolo to na nejakej googlovskej konferencii alebo niečo takéto. A mne sa zdá, že tam bolo číslo, že 2 milióny eur. No? To bolo aj s českou visibility, áno. Lebo však v dnešnej dobe, vďaka Finstatu a rôznym iným službám, není problém si pozrieť obrat akéhoľvek firmy. Fakt, takže... to je také jednoduché. Ja som myslel, že to vyťahnem teraz strašne. No. Je to veľmi jednoduché, akože každá firma to má nejak inak, keďže samozrejme v digitále sú médiá a čo sa zaratáva reálne do agency fees a čo nie, ale áno. A vy ste jeden z najväčších spenderov v rámci Google, čo sa týka agentúr na Slovensku. Ne? Vy ste Google prémiový partner. Áno. A teda ste asi tým pádom aj jeden z najväčších spenderov v rámci Google? V podstate áno, nejaké, neviem, zľavy, ale asi nejaké 2-3 milióny eur potom, akože to je mimo toho ide potom do Google. Takže rádi sa to tak, ono je to smiešná suma vzhľadom na celkové nejaké mediálne rozpočty, ale na Slovensku to stačí. Dobre, a akože, aké máte výhody z toho, že ste prémiový Google partner? No, priame finančné výhody... Ty si aj tréner. Áno, ja som aj Google tréner a tie výhody tam nie sú žiadne finančné. To znamená, neexistujú ani nikdy, neexistuje historicky na Slovensku, v Čechách žiadne cashbacky a podobne. Takže z tohto pohľadu je ten vzťah ako keby transparentný, čo sa mi páči. A tie výhody sú rôzne. Google vyvíja veľa vzdelávacích aktivít pre partnerské agentúry. To znamená, robia rôzne školenia, produktové, obchodnícke a podobne. Takže to je jedna výhoda. Druhá je, že máme aj obchodnú podporu v podstate zo strany Google. Google na svoje náklady pod svojím menom pozýva potenciálnych klientov na rôzne podujatia a my ako agentúry tam sme pozývaní a odprezentovaní a mečovaní s tými klientami, takže toto určite tiež pomáha. No a je to ďalšia nejaká obchodná podpora v podstate zo strany rôznych ľudí v Google smerom na náš obchod alebo na našich konzultantov, ktorí zase pomáhajú s kampaňami ako takými, so správou, lokalizáciou a podobne, takže je tam viac úrovní tej podpory. OK, a ešte vlastne k tomu, jak si povedal, že máte že okolo 100 klientov, tak keď to vieš akože nejak zašpecifikovať, že nejaký small medium business vám to tvorí asi gro, nie? Takže small medium business bereme do, ja neviem, nejakých 10-15 zamestnancov firiem. Vieš čo, takto ja to neviem vôbec rozdeliť. Nikdy som nerozdeľoval klientov podľa toho, koľko majú zamestnancov alebo aký majú oni obrat. Ja som vždy rozdeľoval klientov podľa toho, koľko nám platia a koľko sú reálne ochotní investovať do online. Takže môže to byť kľudne aj, že small business, ale u nás je to veľký klient, lebo platí proste 10 000 eur mesačne ide do online. Takže takto sa to nedá, neviem to preto ani moc rozdeliť, ale nie je to v podstate mix takých stredných, väčších firiem, korporátov, startupy. Čo, fakt. So startupmi nejak špeciálne spolupracujete, že máte pre ne lepšie ceny alebo niečo? Nie. OK, takže nádejní startupisti teraz vypli. Dobre, vy ste si kúpili nejaké stromy do firmy. Prečo ste si kúpili stromy do firmy? To bola moja taká úchylka. Každý človek asi má nejakú. Niektoré úchylky sú nebezpečnejšie, niektoré menej. A ja som vždy proste chcel mať v kancelárii strom. Inšpirovali ma proste rôzne Google Office po svete a tak ďalej, takže po 6 rokoch sa mi podarilo kúpiť si strom. Kúpiť dva stromy. A boli drahé? No, vieš čo, tak ten strom, to nie je lacná záležitosť, jeden strom stojí, podľa toho samozrejme, aký typ stromu, aký je vysoký a tak, ale kľudne to stojí 2-3 tisíc eur, taký strom. A vy máte nejaký, že custom, ktorý vám zapasuje do kanclu? Jeden máme custom spravený pre nás a druhý sme kúpili z druhej ruky, pretože to vyšlo lacnejšie a bol už hotový, takže... Dobre, podľa mňa je visibility taká, viac menej performanceová agentúra. Tak ste zadefinovali. A prečo ste nikdy nechceli riešiť kreatívu nejak vo veľkom? Alebo riešiť teraz kreatívu? Lebo fakt, že ja čo vnímam aj o čom píšete najviac, tak je v podstate performance ako taký. Mm-hmm.
No, to je to, z čoho sme zišli. Ja aj môj spoločník, proste sme mali nejaký background v SEO a k tomu sa pripojili PPC kampane, takže ten performance proste tvorí už vždy core toho biznisu. Ale nie sme úplne už len performance, v podstate máme asi 8 kopíkov teraz, 4 grafikov, takže robíme aj kreatívne veci. Ja to tak volám, že sme performance agentúra s praktickou kreatívou. To je môj taký... Praktickou, ja to volám, že s funkčnou kreatívou. Alebo s funkčnou, kľudne môžem používať aj tvoj, keď mi dovolíš. Takže nikdy nespravíme akože kampaň typu nechám vybuchnúť auto, spravím z toho virálne video a... A myslíš, že takéto kampaně nefungujú? To nehovorím, že nefungujú, len asi nie sme na to nejak nastavení. Aha, že DNA v tej firmy aj. A to proste, jak sme zišli z toho výkonu. Takže šušľavého psa asi nevytvoríme, ale vieme klientovi pripraviť akože nejaký dlhodobý komunikačný koncept, ktorý je založený na číslach, na meraní, ale má tam prvky proste kreatívy, sociálnych sietí a kľudne sa, a podarí sa nám kľudne raz za čas aj nejaká fajn vec, takže, takže není to úplne bez kreatívy. Chápem. V Čechách tomu šefuješ ty? Nie. V Čechách máme spoločníka vlastne vo firme, ktorý od začiatku českej visibility ju aj viedol. Takže Vojtech Foukal, takže on má českú visibility na starosti, Julia Michaleková, pozdravujeme, a má na starosti slovenskú visibility a ja som tak niekde medzi tým. A ty lietaš medzi nimi, ale ty žiješ v Prahe teraz, že? Ja žijem v Prahe a... A ty išiel si tam kvôli tomu, aby si rozbehol tú českú pobočku viac? No, vieš čo, chcel, aj jedna pohnutka bola aj týmto smerom, bolo to aj nejaké osobné rozhodnutie vyskúšať niečo aj v Prahe, takže bol to taký mix, nemal som nikdy ambíciu nejak prevziať českú visibility alebo tam nejak veľmi kafrať, predsa len proste už to má svoju nejakú DNA zaužívaných ľudí a nechcem byť ten veľký Slovák z Bratislavy, ktorý príde a bude tam proste Pražakom niečo diktovať, takže v tomto smere určite nie. A čo mám na starosti vo visibility je v podstate nejaké strategické veci a stále sa snažím hovoriť to v každej drobnosti, ktorá vo firme je, týmto sa všetkým ospravedlňujem a po obchodnej stránke samozrejme, tak to je asi taká najdôležitejšia časť. OK, a máš ty nejaké svoje bočné projekty vo visibility? Bočných projektov bolo viacej, ktoré sme robili, mimo toho niektoré menej úspešné, niektoré viacej. Jedno bol, ja to volám takým krásnym slovom startup, v dnešnej dobe veľmi sexy. Mali sme lietajúce vitamíny sa volal projekt, predávali sme vitamíny pre dospelých aj pre deti, to sme si chceli vlastne vyskúšať, ako funguje marketing a reálny produkt a vôbec proste zavedenie produktu na trh, distribúcia, všetky takéto veci, no, ktoré v online proste nikdy neriešiš. Čo bol pekný fail, alebo že pekný fail, to, že sme sa veľa naučili. A čo to bolo? Boli to normálne sprejové vitamíny do úst pre deti, pre dospelých, ktoré si mohol kľudne kúpiť v lekárni alebo cez náš e-shop. Taká patentovaná vec, ktorú sme, nejak sme sa k tomu dostali a tak ďalej. Takže to sme si veľa vecí vyskúšali, veľa peňazí sme stratili a ideme ďalej. A teraz akože nemáš aktívne nejaké bočné? Máme ešte ďalšie, mali sme popri tom afiliét sieť Dognet, no, ktorú sme potom odpredali. No a teraz vlastne náš bočný projekt je firma Implemento, ktorá sa venuje implementácii open source e-learningových riešení a HR riešení. Takže je to akože úplne iný typ biznisu, skôr taký technologický, implementačný. A open source e-learningové systémy? Áno. To znamená, že čo, že do korporácie natiahnete nejaký systém? To znamená, presne ak máš WordPress pre weby, tak presne tak existuje napríklad Moodle pre e-learning, ktorý proste, keď firma potrebuje e-learning, tak jedna časť je tá obsahová, ktorú moc neriešime, a druhá je tá technologická, a to je práve to. Čiže dobre, keď ja mám tu univerzity, a poznáš tu univerzity? Áno. No, zachytil si, nemám to ja inak, keď chalani majú tu univerzity a ja tam mám nejaké videjko. Tak akože vy celý ten systém, ktorý si tu univerzity kodila custom, by ste vy dokázali urobiť na vašom systéme? V podstate áno, nevidel som, neviem presne, ako vyzerá ten systém pre univerzity, ale... No proste, že sú tam tie videjka a ľudia sa tam môžu zaplatiť si niečo a môžu sa vzdelávať. Áno, ľudia sa, hej, lognú sa, majú tam rôzne kurzy, hej, rôzne testovačky, reporty. A o to je záujem veľký? Vieš čo, není taký aktívny, ako by mohol byť. Tie firmy, ktoré toto riešia, typu banky, poisťovne, ktoré proste to majú trochu nejak v DNA, tak tie už to poriešené majú. A zo strany takých tých výrobných firiem, stredných firiem a tak ďalej, tak tam stále ten aktívny dopyt nie je.
ale keď už sa niekde dostaneme, tak to chcú riešiť, lebo proste na Slovensku je to stále za opicami, je tu, ja neviem, možno 5% firiem má nejakým spôsobom e-learning, kdežto Škandinávia sa pohybuje na úrovni 40% pri firmách, takže ten priestor tu určite. Dobre, čiže váš, ale akože ten core business, na ktorom to máte založené, je ten, že vlastne chcete, aby tie firmy vzdelávali interných zamestnancov. Môžu byť aj externí ľudia, ale áno, aj väčšinou je to pre interných ľudí, hej. Chápem, chápem. Dobre, čiže nemáš ešte nejaké ďalšie one blokovečky? To už neviem, či môžem zverejňovať, ale nie, nemám. Ja som to chcel premostiť na to, že ja viem, že ty si že mega veľa cestoval a že si mal svoj cestovateľský blok, ano, ktorý viem, že si jedného času chcel aj predávať. Áno. A si ho predal? Predal som ho, hej. Za koľko peniazy? Fúha, tuším 1500 eur, tak nejak. Tak to nebol moc úspešný blok, či? Vieš čo, bol úspešný, keď začínal, kedy bolo veľmi málo blogov, ktoré sa venovali vlastným letenkám a lietaniu. V dnešnej dobe je tých blogov už miliarda a tým, že ja som nemal čas už tam písať nejaký obsah, tak proste to začalo upadať a hovorím, nemal som na to čas, takže prišiel nejaký záujem, zapozal som dobre. A ten človek nevieš, či to ešte rieši, alebo? Neviem, popravde neviem. Keď som tam bol naposledy, tak blog bol v rekonštrukcii. Bolo tam under construction. Áno, takže neviem, asi sa tomu moc nevenoval. Dobre, a cestuješ ešte? Vieš to, cestujem, len zmenili sa mi trochu štýl cestovania. Predtým to bolo kúpiť lacnú letenku kdekoľvek na svete, zbaliť si batoh a odísť. Teraz je to plánovať niekoľko týždňov dopredu až mesiacov, lebo s dvomi malými deťmi je to proste asi takto jednoduchšie a je to, sú to skôr výlety, proste víkendovky alebo niekde autom v štýle Nemecko, Holandsko, niekde proste, kde sa dá rozumne ísť autom, takže trochu sa to zmenilo. Ty si rozbehol Visibility agentúru a v podstate, čo si ty akože študovala? A myslíš si, že to štúdium, ktoré si ty mal predtým, ešte založil firmu, že ti nejak akože reálne pomohlo tom, že si vybudoval fakt úspešný biznis, alebo? Ja si myslím, že áno. Študoval som najprv v Brne teleinformatiku, čo je úplne že irrelevantný biznis, ale ja som vždy chcel študovať astronómiu. To bol môj sen. Ja som chodil na astronomické krúžky, mal som doma ďalekohľad, pokiaľ som nestratil okulár, ktorý mi stratila mama pri upratovaní, pozdravujem mamu. Dokonca som bol prijatý, to je možno taká pikoška pre teba, na dve astronomické školy, v podstate na MatFís, na Univerzitu Komenského a Univerzitu Karlovu v Prahe. A proste vtedy som si strašne náhodne vybral Brno, lebo som tam v živote predtým nebol, nemusel som bývať doma a zároveň proste som sa nejak odklonil od MatFísu a astronomie. Takže náhodne som sa dostal do Brna na teleinformatiku, takže tam to začalo byť celé o programovaní, čo mi zase veľmi nevyhovovalo. A tak som odišiel na Erasmus do Anglicka v bakalárskom štúdiu. Tam som tiež veľmi nič nehovoriaci odbor European Engineering Studies študoval, čo bol mix proste rôznych predmetov. No a potom som zostal v Anglicku na mastera, teda na inžiniera a tam už to bolo také, že computing, ale so zameraním na online marketing, pozbierané rôzne predmety z e-commerce a tak ďalej. Takže myslím, že hlavne tá anglická škola mi veľa dala, lebo tá bola vyslovene o praxi, skupinové zadania, žiadne proste skúšky. No a to bolo kedy? Akože to Anglicko? No Anglicko bolo vlastne 2000 od 2006. do 2009. Lebo vtedy akože ten online bol že ešte taký, že je veľmi v plienkach, čiže akože reálne si tam aj mal priestor na to sa dozvedieť. Mal som, však moja diplomovka vlastne bola na tému porovnanie návratnosti investícií SEO versus PPC. Aha, takže v roku 2009. 2009, hej. Takže už vtedy som takéto veci riešil, dokonca však ja som mal Google Analytics certifikát s poradovým číslom, tuším 3000 alebo niečo také na svete vlastne, takže hneď keď sa spustila certifikácia. Ešte čo mi pomohlo, že medzi bakalárom a inžinierom som išiel na pracovnú stáž do Madridu, do jednej jazykovej školy, ktorá mala ale veľké internetové oddelenie. Oni veľa sa venovali micrositám a online marketingu a tak. A tam som začal robiť čelijaké registrácie do katalógov a také tie úvodné veci, ktoré ma potom vlastne dostali k tomu, že som pokračoval na mastery, na inžinieri vlastne s onlinom, takže to bol taký impuls. A čo si myslíš, aké budú trendy v online? Alebo ako sa bude nejak vyvíjať ten digitál v najbližšej dobe? Myslíš si, že performanceová agentúra ako taká, že čisto znamená na nejaké PPC a SEO, že má ešte nejakú životnosť? Alebo že čo si myslíš, že budú hlavne nejaké body, kde sa to bude uberať? Ako znovu zajtra, či z nejakého dlhodobého? Z dlhodobejšieho. Z dlhodobejšieho pohľadu. 1, 3 až 5 rokov. Ja si myslím, že špecializácia bude dávať zmysel. Ono sa to tak prelína. Proste, keď sme aj začínali ako prvé digitálne agentúry, alebo boli tu aj skoré agentúry ako Pizza SEO a podobne, proste niekoľko rokov dopredu,
tak proste celá tá, celý ten wording agentúr bolo, že sme performance, robíme digitál, alebo teda vieme všetko merať a vyhodnocovať a bola to tá konkurenčná výhoda oproti klasickým reklamkám a vlastne takto sme sa snažili uchmatnúť tých klientov reklamkám. Teraz sa to znovu tak prelína, teraz vlastne všetky digitálne agentúry, ktoré robia performance, sa vyhovárajú na to, že performance bez brandingu sa už nedá robiť a že proste stále menej konverzií priamých a viacej proste veci okolo toho. Takže sa to zase vracia späť. Ale podľa mňa má stále zmysel mať špecializovanú agentúru, proste riešiť vyslovene nejaké veci a poznám veľmi veľa aj nielen na Slovensku, a hlavne v zahraničí úspešných agentúr, ktoré vyslovene riešia, neviem, čisto PPC kampane alebo čisto webovú analytiku bez nejakých vecí okolo toho. Robíme aj my analytickú akadémiu, ktorá práve nad týmto smerom ako keby ide, takže podľa mňa tu priestor bude, ja nechcem predikovať, aký to bude pomer, či prežijú aj full service agentúry, aj digitálky s offlineom, aj offlineové agentúry s digitálom, ale podľa mňa bude mať zmysel aj nejaká špecializácia. OK. My to máme tak ešte rozdelené, že máme teraz takú sekciu, že fail. A v podstate v tej sekcii by som chcel vedieť, že mohol by si mi povedať, že čo vnímaš ako tvoj najväčší fail v rámci biznisu, čo ste doteraz riešili. Ešte, keď to zoberiem z pohľadu investovaného času a peňazí a proste nejakého potenciálu, ktorý sa premárnil, tak to bola podľa mňa naša maďarská pobočka. Vedel som to. Že teraz tam praskla tá bublina, ktorá nad nami. No dobré, a prečo? Takže, teda vy ste rozbiehali maďarskú pobočku pred 3, 4 roky? No, 3 roky možno môže byť. No. A čo, prečo ste tam akože ne... Prečo ste sa tam neuchytili, keď v Čechách áno? Bolo to šťastí, to, že sme našli v Čechách správnejších ľudí ako v Maďarsku. A bolo to o tom, že proste sme sa dali dokopy v Maďarsku s človekom, na ktorom ten biznis bol postavený, ktorý proste nebol schopný viesť a rozširovať biznis. On fungoval 15 rokov v online a rôzne veci, projekty robil, ale robil to v malom. Robil to on a mal okolo seba nejakých freelancerov a to bol jeho nastavenie proste biznisové a on sa z toho proste nevedel nejak vytlosť ďalej. Naša idea bola, že zoberieme takéhoto človeka, dáme mu našu víziu, naše procesy, naše možnosti, ktoré máme a know-how a rozvinieme to ďalej a on proste pre nás bude znamenať vstup na ten trh. No a bohužiaľ sa to nejak nepodarilo a fail z našej strany to bol aj ten, že proste nám to trvalo až rok, kým sme to odhalili, že tam cesta nevedie, takže nebolo to, dneska už sa dosť držím takého toho pravidla, proste 3 mesiace a dosť. Samozrejme pri veľa veciach je to málo času, ale pri proste 3 mesiace vieš zistiť pri človeku, pri projekte, že ako sa rozvíja. Takže to sme vtedy neuplatnili a samozrejme čím dlhšie sme to udržiavali, tým viac času sme tomu venovali a tým viac aj peňazí do toho išlo, takže asi nesprávna voľba človeka, no. Ty si natočil na YouTube, na váš kanál, koľko? 250 videí? Nie, toľko ich není. 150? Dneska som natočil 4 ďalšie, keďže my to tak v blokoch točíme tie videoblogy, vždy po dvoch až po viacerých, aby sa to naraz natočilo. A neviem presné číslo teraz, ale nejaký 98, 9 máme natočený, takže čoskoro sa blíži stovka. 100? Iba? 100, je to len 100. No dobre, a 100 týchto blogov si tam ty natočil, videoblogov, kde si ty pred tabulou, píšeš tam fixkou. Dokonca niekedy nemáme tabulu, niekedy už sme prešli do normálne, že... Čo? Animačných ne, techník, fakt, ano, tak ano. To som nevidel. No, ale v priemere, koľko má jedno video pozretí? Z hlavy tak to neviem, ale sú to rádovo niekoľko stoviek, nie? Sú to brutálne čísla. Sú to také, že 200, 300, 400. A ty toto robíš proste, že... Ešte pred 4 rokmi som bol vo Visibility, už tedy si to začínal točiť. Áno, sú to zhruba 4 roky, čo to točíme. A tá sledovanosť tých videí nejak proste nerastie rapidne, ani sa drží na takej rovnakej úrovni. Hej. A ty toto vnímaš ako reálny, že váš predajný kanál? Že... Hej, není to vyslovene, že niekto si pozrie video a príde k nám, ale prvý rok to bolo také, že sme točili videá, nemali sme z toho žiadnu spätnú väzbu, ale teraz máme, proste my tých marketingových aktivít robíme veľa, proste odpočnú s našim blogom, webináre, konferencia a videoblogy tiež. A tá spätná väzba je z toho, že proste keď k nám príde 50% a viacej dopytov, ktoré k nám prídu, tak prídu preto, lebo videli sme váš videoblog, boli sme na webinári, pravidelne k vám chodíme, sme fanúšikovia obsahu. Ja som bol teraz v školenie v Košiciach, kde som mal také 8-hodinové školenie online marketingu
A typek mi tam hovorí, že ja som došiel iba preto, lebo si robil visibility. Áno, a presne toto je to, že nevieš to zmerať, ale je, sú to také impulzy akože z trhu. Môže sa to zdať, že pomer cena výkon alebo nákladov investovaných do toho je málo, ale zase tie staršie videá, ktoré tam sú už v podstate niekoľko rokov, majú aj tisícky zliadnutí, že ono to nejak naberá v čase. A druhá vec je, že nás to zase nestojí veľa, akože nerobíme to mega profesionálne, je to proste náš chalan, ktorý natočí video, nejak sa to postriha. A druhá vec je, že naozaj ja našťastie mám ten talent, že ja na záchode mi napadne téma, spíšem si ju, prídeme, za 10 minút máme natočené video a to je celý náklad, ktorý s tým súvisí. Aj. Takže ako keby neinvestujeme, keby tam mala byť mega produkcia, máme tam 200 zliadnutých, tak asi to zvažujem, ale... Tak to je to fajn. A plánujem teda spraviť teraz z tý videoblog a rozmýšľal som, že by som v tomto smere išiel do dôchodku. Ja by som chcel od teba nejaké tipy pre ľudí, ktorí to budú pozerať, že kde sa môžu podľa teba najlepšie vzdelávať v rámci online, v rámci online marketingu, v rámci marketingu celkovo. Mimo tvojho, tvoj blog. Dobre. To je určite tip číslo 1. A teraz všetky tie ostatné veci, ktoré ostatné je náš blog, Visibility. Samozrejme záleží od úrovne. Mladí ľudia teraz, alebo ľudia, ktorí online veľmi neriešia, tak digitálna garáž je proste populárna, myslím si, že celkom fajn voľba. Keď už človek sa v tom začne viacej vŕtať, tak Google má fajn spracované všetky analyticsové, AdWordsové certifikáty a k ním nejaké vzdelávacie podklady, takže toto je určite, že fajn. Potom tu máme True University a ďalšie podobné projekty, ktoré proste sa venujú tomuto a kopec vzdelávacích aktivít typu aj ADMA, Asociácia digitálnych marketingových agentúr, tiež má nejaké raňajky a podobne. To som ja vôbec nespomenul, že vlastne ty si jeden zo spoluzakladateľov alebo zakladateľ ADMY, nie? Áno. A nejaké knihy alebo niečo, ja viem, že ty proste si ideš brutálne time management, a proste si úplne že nasekaný a čítal si nejaké knihy proste alebo niečo, alebo to máš proste také vrodené, že ty si všetko dávaš do kalendára a ideš podľa toho. Aj knihu, čítanie kníh. Vieš čo, popravde z online marketingu som veľmi, veľmi dlho žiadnu knihu nečítal. Vždy to boli nejaké blogy akože typu HubSpot a typu proste podobné blogy, z ktorých sa dá čerpať. Vždy to bolo učenie sa z nejakej spätnej väzby, že aj keď som ten Google trenér a idem na nejaké školenia, tak sa učím z toho, že čo mi hovoria tí ľudia, aké majú skúsenosti, ako im fungovali kampane a ja to potom na ďalšom školení prezentujem ako moja skúsenosť. Takže, takže teraz ja veľa počúvam audioknihy, takže čo sa týka kníh, tak počúvam audioknihy do auta, keď idem proste Praha, Bratislava, tak si pustím audioknihu na 2-3 hodiny, ale to sú také akože skôr také na odreagovanie typu nejaká detektívka alebo nejaké akože inšpiračné typu životopis Maska a podobne, kde akože počúvam, jak proste prišlo k Tesle a SpaceX a podobne, ale není sú to žiadne také, že mega odborné veci, lebo v tom aute proste sa človek nevie sústrediť a keď si chce niečo, musí si zapísať, poznámky spraviť, takže to není úplne vhodné. Takže kníh by si to asi nevedel, by som odporučil nejakú knihu. Dobre, tak ja ti ďakujem teda, že si prišiel a že takto porozprávali. Ja ďakujem za pozvanie. Možno by som ešte raz opakoval ten vtip pre tých, ktorí si to nezapamätali, takže výkrik z hladomorne duplu. Pekný deň. Čaute.